Normálne prekročím a idem do piči, ne? A nemusím zdákať, ne? Prekročí, vieš. Ja on je menší. Lenže on to musí takto rovno preskočiť. Pozor, ide. Ne, to zvážte, choď preč. Ty si z jakého chmenia kokot? Poď. Choď preč. Nie, buď pôjdeš odtiaľ, alebo Od tej strany. áno, vieme, ti tu uvoľní lavičku. Ale však to nemáš rozbeh. No ide sa nebo nie? Idem. Nemáš rozbeh, to máš ty kokot. Ja budem- A však sa odrazí od kamery. Ale môžem tu preskočiť a môžem aj na to Fotografii do piče, lebo nám Maťo, dopadne. odhental chod. Ne, Odhental, sem. ale môžem na to šlapnúť, alebo Odhental musím sem. to Ne, nemusíš šlapnúť. Ty vieš šliapať. Ale môžem. Nech to mu do piči, Pripravený? Miro, choď. Musí to ostať takto, ako to je. Statiku vatry nemôžeš. Miro. Je to úplne jednoducho, to prekročíš a ideš ďalej. To nie je preskočenie. To už neuhlasíš aj tak. Ja buď zhodím a... Ja buď zhodím a... Raz čo nerobil. Tomáš, chodí Miro, kúpe. kurva. Ne, počkaj. Teraz ti rýď. Ja idem sám. No, dobre, moja mikina, správne. Boh zachránil ten. No, to inak by sa udialo. Ne, A môžem aj cez to skočiť. Nie. Na to šľapnúť. Do piči. No, Dobre, tu Takto, máš 3 metre. chlapci, kurva, ne? Nie, ja som to chcel elegantnejšie. Ale rýchle. zaslúži si pivo. Máme to na videu. Áno? A to si na hlave pristal.